Vítajte pri posledných správach v tomto školskom roku. Opäť sme pre vás pripravili prehľad toho najzaujímavejšieho. Umelá inteligencia je v súčasnosti prítomná všade okolo nás. Zásadne mení spôsob fungovania. Naši spolužiaci mali možnosť dozvedieť sa o nej viac počas besedy v Piešťanskej mestskej knižnici. Dňa 18. apríla sme mali príležitosť zúčastniť sa prezentácie v Mestskej knižnici v Piešťanoch, kde sme sa venovali diskusii o umelej inteligencii a jej úlohe pri tvorbe. Tejto udalosti sa zúčastnili žiaci 3. ročníka našej školy. Hlavnou témou bola kniha od Yvonne Nicko, ktorá sa podrobne zaoberá touto problematikou. Dozvedela som sa viacero nových informácií, čo sa týka umelej inteligencie, ale najviac ma zaujali novinky ohľadom módy, medicíny a školstva. Zatiaľ nepoužívam umelú inteligenciu, ale takže počuli sme o výhodách i nevýhodách umelej inteligencie a tým, že by sa každý človek mal prispôsobiť dobe a tej umelej inteligencii. Takže asi áno, začnem používať a vyskúšam tie výhody umelej inteligencie. Ivona Vávrová, režisérka, scenaristka, spisovateľka a kameramanka, je známa svojím hlbokým záujmom o filozofické témy, ktoré sa prejavujú nielen v jej filmoch, ale aj v divadelnej tvorbe a knihách. Svojím dielom sa snaží osvetliť a analyzovať rôzne aspekty ľudskej existencie a spoločnosti. Kniha Volám sa AI, rozhovory s umelou inteligenciou od Yvonne Nicko je fascinujúcim prieskumom sveta umelej inteligencie. Autorkyne jedinečné dialógy z AI osvetľujú hlboké témy ako nekonečno, umenie, zdravie a smrť. Chcela by som odovzdať v prvom rade myšlienku, aby ľudia sa snažili vždycky z nejakého nového vynálezu vyťažiť čo najviac toho pozitívneho, aby samozrejme boli si vedomi toho, že každá jedna vec má svoje plus aj mínus, rovnako aj umelá inteligencia je veľmi dobrá, ale je veľmi nebezpečná, ale ako nestrkali si hlavu do piesku, ale netvárili sa, že ich sa to nezaujíma, ich sa to netýka. Tak ako keby niekto povedal, ja neviem, že nemusí vedieť písať. V prezentácii knihy Volám sa AI, rozhovory s umelou inteligenciou, sme mali možnosť nahľadnúť do fascinujúceho sveta umelej inteligencie prostredníctvom jedinečných dialógov autorky Yvonne Nicko. Jej dielo nás inšpiruje k zamysleniu sa nad hĺbšími otázkami ľudskej existencie a budúcnosti technológie. No tak ja sám osobne používam umelú inteligenciu, napríklad pri angličtine na skontrolovanie veľkých vecí, domácich úloh a tak. Alebo väčšinou ju využívam aj v hrách. To nepoužívam skoro vôbec. Umelú inteligenciu používam celkom často, hlavne pri tvorení slohov, ale snažím sa ju používať čo najmenej. Používam ju hlavne na domáce úlohy, lebo sa mi to moc ani počítať nechce, hlavne výpočty a tak, alebo nejaké písomné, hlavne angličtina, čo mi moc nejde. Popravde používam to skoro všade. Menilo mi to život, dajme tomu. Tak keď niečo potrebujem, napríklad keď mám poznámky si spraviť a chcem to zostručniť, tak to tam zadám, že nech mi to proste skráti ten text a nech to mám jednoduchšie. A inak asi na nič to inak nevyužívam. Konkrétne používam umelú inteligenciu, používam ju na úlohy a niekedy aj do hier. Keď píšem nejaké texty, alebo keď si potrebujem niečo zistiť, či to je overená informácia, alebo či je to nejaký hoax. Pre TV Drôt Erik Cepka. Festival Zázračný oriešok v Piešťanoch oslavuje kreativitu detí a mládeže. S festivalom spolupracovala aj Stredná priemyselná škola elektrotechnická v Piešťanoch. Táto spolupráca prináša nové príležitosti pre mladú generáciu a ukazuje, ako vzdelávanie a kultúra môžu vytvárať nezabudnutelné zážitky. V priebehu mesiaca máj sme mali príležitosť sa stretnúť s rôznymi spisovateľmi z celého Slovenska. Priblížili nám profesie spisovateľa, moderátora a porozprávali nám o svojich skúsenostiach a knihách. Festivalu Zázračný oriešok sa zúčastnili žiaci z viacerých škôl Trnavského samosprávneho kraja.
Besedy sme absolvovali v priestoroch Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej a v Mestskej knižnici Piešťany. Na dnešnej besede a diskusii vlastne spomínali, čo som si ja pozerala tie posledné štatistiky, tak to čítanie s porozumením tých detí a mládeže je na takej úrovni, že 35,5% detí a mládeže nevie, čo číta. Takže to porozumenie toho textu a chápanie takých aj tých širších súvislostiach a kontextoch možno tým súčasným deťom možno chýba, lebo aj ja mám vo svojom okolí možno nejakých ľudí, ktorí tiež napríklad v živote nechytili knihu do ruky a povedali, že čítanie je pre nás strata času. Ja napríklad idem do knihkupectva a neviem, ktorú knihu si skôr kúpiť. Hosťom podujatia bol Jozef Lenhardt. V zahraničí sa preslávil ako dramatik, autor zaujímavých televíznych projektov, rozhlasových featurov, rozprávok a hier. Vytvoril dramatické diela rôznych žánrov. História začína našim narodením, čiže každý priemerne má možnosť prežiť tých 70 rokov, pokiaľ nedôjde k nejakej tragédii osobnej. A za tých 70-80 rokov nabere množstvo informácií, ktoré môže odovzdávať svojim potomkom. Čiže žijeme históriou a keď ideme do sveta a chceme poznať ten svet, takže poznávame ho cez históriu. Branislav Jobus je renomovaný slovenský spevák, hudobník a spisovateľ a zakladateľ hudobného festivalu Vrbovské vetry. Do povedomia sa dostal ako líder hudobných skupín Karpatské chrbáty, Vrbovskí víťazi či prostredníctvom hudobného projektu Abusus. V mojich nápadoch som úplne bláznivý, idem napríklad, že poviem si, idem za polárny kruh na záchod, tak sadnem do auta, idem 2 týždne za polárny kruh na záchod, dám to do knihy, alebo poviem si, že chcem si odliať zvon bronzový väžový, tak mám doma 50-kilový bronzový väžový zvon. Čiže tá inšpirácia, tá sloboda je tá inšpirácia najväčšia. Sloboda to je najviac. Prosím vás, otvorte dvere. Prednášky a besedy boli súčasťou festivalu Zázračný oriešok. Zámerom tohto projektu je prezentovať a propagovať detskú literatúru rôznymi zaujímavými formami spracovania, priblížiť deťom ústrednú knižnú podobu a touto cestou vzbudiť záujem o čítanie a literatúru. Festival od roku 2001 organizuje Mestská knižnica v Piešťanoch, mesto Piešťany v spolupráci so Slovenským rozhlasom. Pre TV Drôt Oskar Akaj a Petra Macháčová. V týždni pred akademickým týždňom sme sa rozlúčili s našimi štvrtákmi. Celkovo ich tento rok opustilo brány školy 87. Za všetkých sa učiteľom aj spolužiakom prihovoril Martin Ilavský. Počas slávnostnej rozlúčky tiež riaditeľ školy udelil tým najlepším žiakom ocenenia. Čo naši šikovní absolventi odkazujú mladším žiakom? Rozhodne neprestávajte byť vytrvalí v učení. Maturita bude o to jednoduchšia. S učením to však maturitou nekončí. Väčšina z našich štvrtákov pokračuje štúdiom na vysokej škole. Držíme palce a sme si istí, že o vás ešte budeme počuť. Taktiež veríme, že na našu školu a pedagógov budete mať vždy len tie najlepšie spomienky. Ak chcete byť úspešným absolventom našej školy, neminie vás maturita. Aj tento rok sa s touto skúškou museli popasovať študenti 4. ročníka. Maturitná skúška. Pre niekoho formalita, pre iného strach i obavy. Na našej škole tento maturitný čas začína najskôr písomnými maturitnými skúškami v marci, pokračuje praktickou skúškou v apríli a vrcholí v máji ústnou skúškou. Takýto kolobeh sa opakuje na škole rok čo rok a neminie nikoho, kto chce úspešne ukončiť štúdium. V súčasnosti nám maturovalo 87 žiakov, prebehlo všetko v poriadku, jeden žiak nám nezmaturoval, ale myslím si, že jednoducho si to aj uvedomil a poďalšie myslím si, že oproti minulému roku boli študenti ešte lepšie pripravení. Z čoho sa tešíme je anglický jazyk, kde nám už úroveň B2 presahuje nad úrovňou B1, čiže 43 žiakov bolo síce z úrovne B2 a z úrovne B1 44, ale čo sa týka externej časti, tak tam to bol opačne, bol vyšší počet. A to nás veľmi teší, pretože naozaj žiaci musia byť pripravení do života, hlavne teda z cudzích jazykov. Pre niektorých študentov je táto skúška istým milníkom na ceste k samostatnosti, zodpovednosti a dospelosti. Na angličtinu som sa snažil nemyslieť, pretože vedel som, že ak by som, dajme tomu, nevedel rozprávať plynulo po anglicky, tak proste môže mať akokoľvek ľahkú otázku, ale proste tam by som nepochodil.
Len teda tam bol problém, že nedostal som ani tak ťažkú tému, len proste nedalo sa k tomu niečo viacej povedať, iba fakt 2-3 vety a tam som skončil, čiže tam som mal totálny blackout. A potom odborné predmety, tam som sa hlavne bál asi tej sieťariny, pretože tam to bolo obsiahle. Ohľadom elektrotechniky, tam som rátal s tým, že to proste tam nepoviem, že vôbec nič, prekvapivo aspoň niečo som povedal. A potom tam bola vlastne tretia časť a to mohla byť buď informatika, webové alebo programovanie a na to som sa spoliehal, že to poviem na 100%. No a potom už bola posledná časť, to bola slovenčina a literatúra a tam som už išiel na istotu, pretože ako som si prechádzal tie okruhy, tak som videl, že aj keby dostanem otázku, ktorá je zložitá, tak stále tam je tá podotázka, nejaký záchytný bod, ku ktorému sa môžem chytiť a môžem to rozšíriť. Nie je to skúška len pre študentov, je to tiež isté finále pre triednych učiteľov a všetkých vyučujúcich, ktorí žiakom odovzdávali v priebehu 4 rokov kus svojho času, vedomostí a trpezlivosti. 21 žiakov, aspoň čo viem, čo som podpisoval prihlášky na vysokú školu a teda dával som to podpísať aj pánovi riaditeľovi alebo zástupcovi tejto školy. Tam bolo zhruba 11 žiakov, čo si dalo prihlášky. Medzi najlepšími žiakmi, to môžem určitosťou povedať, Michal Šulko, samej jednotky. Na súťažiach sa zúčastňoval, potom tam bol Adam Jedlička, ktorý to tiež tak tahal. No a boli tam aj vyznamenaní, ale už neboli aktívni na tých súťažiach. Celkové som veľmi spokojný, čo sa týka ukončenia 4. ročníka, to znamená celkové hodnotenie a teda samozrejme vec aj ukončenie maturitného vysvedčenia. No tak hľadal som, ako k ním pristúpiť a vlastne ako ich viesť, či už individuálne alebo ako triedu. Väčšia polovica z nich ide na vysoké školy, teraz robia prijímačky. No a majú široký rozsah záujmov od teológie, vojenská vysoká škola až po multimédia, či už Trnava alebo Žilina alebo STUčka. Praktická maturita môže mať podobu obhajoby práce v rozsahu stredoškolskej odbornej práce alebo podobu náhodného výberu z úloh a zadaní, ktoré pre žiakov pripravili učitelia. Priestor pre vypracovanie zadaní na túto skúšku je 6 hodín, ktoré žiak zakončí prezentáciou výsledkov pred komisiou. Ak ste boli úspešní počas 3-mesačného maturitného maratónu, kde sa zúročí vaša 4-ročná práca a štúdium, stávate sa absolventom Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej. Je čas pre naplňanie svojich snov a predstav o kariére a živote. Pocity už keď si držal v ruke to maturitné vysvedčenie boli aké? Jupi, odchádzam zo školy. Ale tak bude mi to aj chýbať, to je jasné, lebo však som tu bol 4 roky s kamarátmi, ale tak na jednu stranu som aj rád, že odchádzam, však etapa života, ale hovorím, ak mi to bude chýbať dosť tu. Pre televíziu Drôt, Barbora Pivovarčiová. Hoci sa môže zdať, že bez študentov je na našej škole ticho, opak je pravdou. V posledný májový týždeň počas praxe sa areálom školy ozýval smiech detí zamestnancov školy. Rovnako ako ženy, rodiny alebo zamilovaní majú svoj sviatok aj deti. Hlavnou myšlienkou Medzinárodného dňa je, aby všetky deti zažívali šťastné detstvo v prítomnosti rodiny, bez hladu a smädu. Prvý Medzinárodný deň detí, tak ako ho poznáme teraz, teda so oslavou 1. júna, sa začal sláviť v roku 1950. Čo robí Šašo na MDD? Šašoviny! Aké šašoviny tu dneska Šašo robil? Ja si nepamätám, čo robil Šašo. Povedz. Jazdil na aute. Na aute? Kde je auto? Traktorom? Nie, na traktore! Tak prišiel som z pola. A bolo to ďaleko a koľko trvala cesta? Cesta trvala asi 20 minút, tak bolo to z takého ďalej položeného pola, ale prišiel som. Čo priniesol zajac našim deťom?
Priniesol som nanuky, nech im nie je také teplo. Na našej škole zorganizovali zamestnanci Medzinárodný deň detí už po 3. raz. Na školskom dvore tak miesto našich už takmer dospelých študentov bolo počuť smiech tých najmenších. Dnes sme si pri príležitosti MDD pripravili pre deti a vnúčata našich zamestnancov malé súťaže, nejaké občerstvenie, aktivity ako lukostrelba, malovanie na tvár, prídu kaderničky, vlasy počešú, rôzne súťaže, aktivity, tak pre potešenie našich detí. My očakávame 35 detí v rôznych vekových kategóriách. Sľubovať si môžu veľa zábavy, srandy, zážitkov. Športové atrakcie, česanie vláskov, nanuky, pohostenie či darčeky. To všetko deťom sprítomnilo čaro bezstarostného obdobia, ktoré prežívajú. Dievčence, čo všetko ste tu dneska videli, robili? Liezli. Sme skákali twister. Mne sa tu páčilo najviac to, že proste tuto lezenie po tomto lane a potom sme boli na takých stanovišťach a keď sme na každom sme získali heslo a keď sme to všetko zdali, tak sme získali také celkové heslo z tej tajničky a za to sme získali taký balík odmien. Je to pekná akcia. Šplhanie. Som astronaut. Bola som na lukostrelbe a bola som na tých debničkách a potom som ešte skákala do pesku. Čo si myslíš, prečo je dobre oslavovať Deň detí? Neviem, lebo deti sú dôležité. Najväčším darom pre deti však zostávajú rodičia, ich pozornosť a láska. Nejeden pedagóg veľmi dobre vie, že práve toto sú hodnoty, ktoré človeka formujú do zrelej a charakternej osobnosti. Dnes sme absolvovali skákací hrad, boli sme na stanovištiach, súťažili sme, teraz čakáme na lezenie a ešte chceme vyskúšať lukostrelbu. Určite sú hodné tieto akcie pre deti, pretože sa so svojimi rovesníkmi stretnú, trošku sa odreagujú, vypadnú z toho zaužívaného kolobehu. Pre televíziu Drôt, Barbora Pivovarčiová. Pravde veriť, pravdu žiť a pravdu brániť. Citátom od Milana Rastislava Štefánika sa začala beseda a expozícia organizovaná Úniou vojnových veteránov, ktorá sa uskutočnila 5. júna vo vestibule našej školy. Naša jednotka bojovala pri Veľkých Bieliciach, pri Veľkom Poli, pri Kremnici, ale najviac na Turci, pri turčianskych Tepliciach. To bolo jedno ráno, ináč každé ráno nás ten dvojtrupak, to bolo vyzvedný letúň nemeckej armády, fotografoval naše pozície a odstreloval nás palebných gulometov, takže sme mali Nemcov pred sebou, Nemcov nad sebou, tak si viete predstaviť. Ráno sme nevedeli, koľky žijeme, dožijeme večera a večer sme nevedeli, koľky dožijeme rána. To bolo 14. oktobra, v odpoludňajších hodinách začali Nemci útok na naše pozície. Na buku tvaru Y mal vyložený kulomet môj priateľ, vysokoškolák Amos Amblacký a ja hovorím, už to začalo, zaľahni. Nech sa postavia, mám ich na muške. V tom padla mína. 2 strelcov nám zabila. Ja som tú mínu počul. V poslednej chvíli som si túto ruku hodil na tvár. Tá črepina, čo ma mala zabiť, uviazla mi tu v ruke a cez batoh na chrbát. Ten Amblacký, čo ma neposluchol, dostal 12 črepín od päty po hlavu. Magnetom podujatia sa stal takmer 96-ročný veterán kapitán Vladimír Strmeň, posledný žijúci partizán z čias SNP. Keď vypuklo Slovenské národné povstanie, mal len 17 rokov, videl umierať svojich priateľov a sám sa ocitol pod mínometnou paľbou. V súčasnosti sa rád stretne s mladými ľuďmi, aby im vyrozprával svoj životný príbeh a poukázal tak na veci, ktoré máme a možno ani si neuvedomujeme ich hodnotu. Ja som navrhoval aspoň niečo na rok, že by sa tí chlapci zobrali. Prečo? Dajme tomu, je snehová kalamita na Orave. Tak starí ľudia, hasiči a vojaci tam lopatujú. Mladí doma sedia. Záplavy, ako máme teraz. Mladí ľudia sedia doma a vojaci a starí hasiči to zachraňujú. Že by sa to niečo ako CO, civilná obrana, že by... Nedá sa, Európska únia nedopočuje. Ale tým chlapcom by sa niečo zišlo. Okrem smrti svojich priateľov bol aj svedkom vypálenia obcí Klalište a Baláže.
Podobným spôsobom, ako vypálili spomínané obce, sa chceli zbaviť aj rodiny Vladimíra Strmeňa, jeho mamy a dvojročného brata. V čase, keď nacisti podpálili ich domy, sa však nachádzali u susedy. Keď som mal stráž a vždy som to mal medzi 0,0 a 0,2, tak vtedy som uvažoval, keď táto nezmyselná vojna skončí, ako to naše milé Slovensko bude vyzerať. Tak vždy som tak prijal, keby sme mali niečo, ako je teraz Európska únia, tak ako to majú Spojené štáty americké, že by sme mali jednotnú menu, že by ľudia mohli na jeden preukaz cestovať, kto kde chce, aby poznávali národy, aby poznávali kultúru, aby sa cestovaním vzdelávali. Skrátka o to nám išlo, aby tento náš národ, ktorý bol veľmi zanedbaný, viete, aby sa dostal na úroveň kultúry celej Európy. Napriek ťažkému životnému osudu a zraneniam nezostal zatrpknutý, ale naopak svojimi spomienkami a hudbou rozosieva radosť medzi mládežou a seniormi. Má rád spoločnosť, ľudia ho milujú pre jeho nákazlivý úsmev. Má dve priateľky, bájlu a harmoniku. Pre TV Drôt Nikola Sidor. Beckovský hrad je obľúbená turistická lokalita. Počas víkendov ponúka rôzne atraktívne podujatia. Tolkienove dni nás uviedli do sveta fantázie a sveta stredovekých bojovníkov. Na Beckovskom hrade sa počas 25. a 26. mája konalo podujatie Víkend s Johnom Tolkienom, na ktoré sa mohli ľudia voľne prísť pozrieť a zapojiť sa do akcie. John Tolkien bol anglický spisovateľ, ktorý napísal knihy Hobbit a Pán prsteňov. Dnešná udalosť je inšpirovaná práve týmito dielami. Dnešné podujatie sú tzv. Tolkienové dni, kde sa snažíme návštevníkom priblížiť práve dielo pána Tolkiena, kde si deti budú môcť pozrieť nejaké rekonštrukcie bytiek zo Stredozeme a zároveň máme pripravenú aj takú putovnú hru po celom hrade, ktorá priblíži cestu práve spoločenstva prstenov, ich ťažkosti a to všetko si budú musieť detičky, ale kľudne aj dospelí zažiť. Práve samotná tá hra približuje cestu spoločenstva po Stredozemí a práve máme rekonštruované tie bitky, ktoré sú zo Stredozeme. Mojou úlohou dnešnou tu je zabezpečovať rekonštrukcie slávnych bitiek Stredozeme, no a práve sme zrekonštruovali bitku o Helmov žlab. Pretvorená bitka obsahovala všetko potrebné od miesta až po falošné zbrane. Naozaj sa zúčastnilo čo najviac ľudí. Deti, muži a aj ženy. Je to už, tuším, 3. rok v poradí, kedy robíme túto akciu Tolkienové dni. No a prakticky tie nápady, ktoré chodia, tak sú behom celého roka. Ale finálne prípravy sa robia týždeň pred podujatím. Do budúca máme naozaj veľmi veľa plánov. V podstate ideme v tom tempe ako aj po minulé roky, kedy sa snažíme takmer každý víkend zaplniť nejakým podujatím. Či už sa jedná o šermiarské akcie, či sa jedná o činohru, divadlo, večerné kiná, koncerty a tak ďalej. Takže áno, máme veľké plány do budúcna. Pre TV Drôt Lenka Vavrušová. Ďakujeme za sledovanie a prajeme vám príjemné leto. To, kde ho niektorí z vás strávia, sme zisťovali priamo medzi vami. Moje plány. Chcel by som hlavne precestovať Slovensko, trochu viac spoznať aj tú našu kultúru, aj tie rôzne mesta. Chcel by som precestovať Tatry, ale aj iné pohoria a celkovo zistiť viac tých informácií o tej našej krajine, aby som vedel toho viac. No, pravdepodobne pôjdem niekde do prírody, alebo niekde akože do lesov sa povozí na motorke, alebo pôjdem za kamarátmi von niečo robiť, nejaké nesmysluplné činnosti. Moje plány na leto sú stále byť v robote, z jednej roboty do druhej a do tretej, čiže asi tak. To je všetko. No vlastne moje plány na leto budú celkovo asi, že budem väčšinou s rodinou tráviť, lebo ideme na voľaké tie výlety, čo sa napríklad ja pôjdem na tábor najprv a potom z tábora pôjdeme na voľaké výlety s rodinou a keď ten výletový mesiac skončí, tak ten druhý mesiac asi budem tráviť vonku s chalanmi a tak podobne nejako. Tak moje plány na leto sú venovať sa viac rodine. Chcel by som sa venovať viac fitku a asi ešte hranie hry by som chcel skúsiť viacej.
No tak môj plán je určite oddychnúť zo školy a niekam na dovolenku s rodičmi ísť a tak doma byť s kamarátmi, zahrať si hry. Tak prevažne budem na hokejových tréningoch v Topolčanoch, ale určite sa nájde čas aj na kamarátov, s ktorými budem chodiť von a robiť rôzne aktivity alebo hrať rôzne hry na počítačoch. Fúha, no tak asi budem doma hrať hry, alebo pôjdem von s kamošmi a tak. No tieto prázdniny by som chcel určite ísť niekde na brigádu a oddychnúť si od školy, niekde na dovolenku a asi užívať s kamarátmi leto. Na leto myslíš na prázdniny. V polovičke prázdniny ideme na týždňový jaskyniarsky zraz, pozrieť si jaskyne stredného Slovenska a potom venovať sa vnúčatom. A potom na začiatku a na konci je ešte plno všelijakých školení, kurzov. 26. ideme na kurz vinárstva. Takže to sú moje plány na prázdniny. To je ťažká otázka. Schopnosti a zručnosti. Podľa môjho názoru formujú tieto zručnosti aj žiaci, podľa toho, aká je to trieda. No a schopnosti, teda mal by byť vzdelaný, kreatívny, v takých tých charakterových vlastnostiach chápavý, empatický, ústretový, ale samozrejme musí vedieť aj vyvodiť dôsledky z nejakých nesplnených úloh, ktoré sú primerané, lebo keď nie sme správne kritickí k študentom a nevyžadujeme, že si neplnia určité povinnosti na čas, tak potom jednoducho tí študenti uľavia od svojich úloh a plnenia povinností. Ideálne učebné prostredie, menej žiakov v triedách, aby sa dalo lepšie so žiakmi pracovať, aby bola skôr taká individuálnejšia forma k žiakom. Učebných pomôcok, kvalitných učebníc je veľmi málo, takže na predmet by to malo byť, tá učebnica mala byť tak vypracovaná, aké sú požiadavky, teda aj teoretickú časť a zase aj cvičenia, adresované, aby si žiaci mohli precvičiť učivo. A čo sa týka technického vybavenia, tak k každému predmetu, či už u nás na slovenčine nejaké slovníky, ktoré ešte nie sú v elektronickej forme, aby boli k dispozícii, knižnica, vybavenie kníh, ktoré študenti preberajú na vyučovacích hodinách. Takže do veľmi veľkej hĺbky ovplyvňuje, lebo ešte podľa toho, do akej miery žiaci sú naučení pracovať s novými technológiami. Ak je to teda v prospech toho vyučovacieho procesu, tak je to dobré, lebo samozrejme musíme byť prispôsobení realite v súčasnosti, ale ak je to vo veľkej miere, tak je to záporné. Ako dokáže v budúcnosti ovplyvniť, ako to bude vyzerať, by ten vyučovací proces mal byť tomu prispôsobený, čo v súčasnosti nie je, lebo nemáme tie podmienky na to vytvorené, aby sme používali. Takže zase je to taký individuálny prístup, lebo každý máme nejaké iné očakávania o budúcnosti a ten, kto je vlastne stratený, tak by mal vyskúšať samozrejme aj tá manuálna práca, lebo keď človek začne manuálne pracovať a chodiť na zmeny do roboty, tak potom si uvedomí tú hodnotu toho, keď chodil do školy, lebo dovtedy si to nevie ten človek porovnať, že čo je za tým, čo je za tou prácou. Takže mal by mať nejakú prácu, aby videl hodnotu toho vzdelávania a uplatnenia potom ďalej v osobnom živote. Takže by som im odporúčila ísť do práce a porovnať si to.
V podstate, čo sa týka vyučovacích pomôcok, ako kníh a takýchto tlačených printových verzií, sa veľmi toho veľa nezmenilo. Sú nové učebnice, ale nie sú nejakou takou formou spracované, aby oslovili študenta. To je veľké negatívum. Ja to aspoň osobne považujem za veľké negatívum. Prístup žiakov bol taký tvorivejší a žiaci boli aktívnejší. Teraz skôr tie aktivity nepríjmajú s takým nadšením ako kedysi. Učiva bolo obsahovo a rozsahovo viacej, ako je v súčasnosti. No ale aj tým, že sa minimalizuje ten rozsah toho učiva, študenti nie sú schopní si zapamätať to množstvo učiva. Takže je ten prístup iný, lebo sa úplne mení štýl vyučovania a metódy učenia. Takže kedysi sa preferovalo aj zapamätávanie, memorovanie, ale v súčasnosti vlastne skôr sa má vyučovať takou kreatívnou formou, ale aj tie prístupy, ktoré boli predtým, zodpovedali niečomu, že človek si rozvíjal svoju pamäť. Čo v súčasnosti ide do úzadia, na jednej strane to považujem za veľkú škodu. Ono si to človek v mladom veku neuvedomuje, ale všetko sa ti raz zíde, čo vieš, a všetko posúva človeka vpred. A aj negatívna skúsenosť je skúsenosť. Či to je tá negatívna skúsenosť alebo kritika, ešte viacej posunie človeka vpred ako pochvala a víťazstvo. Idem. Rýchlo to schovám do tašky, nech to mama nevidí. Taktok. Už si zjedol? Áno, mami, pozri. No vidíš, jak ty chutilo utekať. Tak idem do školy. Tak ja idem. Čau, mama. Hej, mladý, kam ideš? Sedím tu. Ale som sa ťa zlákol, si normálny? Chceš niečo papať? Mám tu niečo pre teba. Daj. Fuj, to smrdí. Fuj. To je zase táto mamina špecialita. Chytaj. Fuj, daj to preč. Fuj. Ešte tu mám, haha. Chytaj. Haha, netrafil. Haha. Tehra, si ty ten smradlavý. Ježiš, ja som celý o toho. Si ty normálny? Haha, smrdíš. Aha. Idem, čau. Pozri sa, čo si teraz spravil. Takto mám ísť do školy? Smrdíš. Vidíš, čo mám na sebe? Ahoj. Ach jaj, celý deň sa mi nedarí. Šupnem to sem, však to nikto nevidí. Hej mladý, čo tam robíš? Jasné. Čo ja tu robím? Ty čo tu robíš? Takže je to ešte moja chyba? Bastri kurimotika! Čo tu ten smeťák robí? Ja to kašlem dneska, už smrdím jak zmoknutý pes a ja mám ísť takto do školy. No určite, kašlem to, idem domov. Pane, prosím vás. Vyzdi mi z očí. Neumiera mladý, dýchaj, čuchni si tohto. Kade chodím, tade smrdím. Pekný deň prajem. Čo už sa môže len stať horšie? Už len keby snehuliakový nos odpadol. Čau mama, som doma. Fuj, ty kde si bol? Nazdar synak. Preboha, čo sa ti stalo? Idem sa Pýtaj sa. Bože, jak ja neznášam tú maminu špecialitu. Smrdí to jak chor. Hop šup do vane. Jej, už je to lepšie. Hneď.
Fuj, ty si sa posral? Ty smrad malý, tak smrdíš. Netrep sa toľko. Poď sem. Večera. To už sranduješ, zas toto mám jesť? Mama, ja už to fakt nechcem. Takto si dám. Takto. Ach jaj, zas budem hladný. Pozeraj, takúto nechceš? Ty kokos, a my čo sme, od macochy? Daj sem. Not. Piešťanské zlaté stuhy. Výstava týchto historických modelov sa uskutočňuje už od roku 1932. Je to jedno z najväčších podujatí v Piešťanoch. Môžeme tu vidieť nadšencov veteránov z rôznych miest Slovenska, ale aj zo zahraničia, ktorí sa kochajú krásou vozidiel, motocyklov, ba aj bicyklov alebo kočíkov. Účastníci taktiež pochádzajú z rôznych kútov sveta. Výstava trvá 3 dni a vyvrcholenie prichádza v sobotný večer, kedy sa predstavujú všetky vozidlá a ako čerešnička na torte býval ohňostroj. Keďže na začiatku roku 2024 bola pyrotechnika na území Slovenska zakázaná, museli vymyslieť niečo nové, a to svetelnú show. Na vodnej nádrži Sloňava sa 4. mája 2024 konali majstrovstvá Slovenska na dlhé trate v kanoistke. Pretekári z celého Slovenska sa stretli, aby si zmerali sily v disciplínach C1, C2, K1 a K2. Súťaže prebehli v nádhernom slnečnom počasí a boli plné napätia a vzrušenia. K rýchlostnej kanoistike ma priviedla mama, keď som mal 8 rokov a teraz to už bude vlastne 12 rokov, čo sa tomu venujem. Ako malému sa mi to veľmi zapáčilo a stále ma to baví. Teraz nás čakajú majstrovstvá Slovenska na dlhé trate, kde budem pretekať na 5 km aj v singli, aj v debli. A veľmi sa na to teším a som zvedavý, ako sa mi podarí zajazdiť. Aké máš pocity pred pretekmi? Hát szerintem nagyon jól érzem eddig, idő is jó. Fel vagyok készülve szerintem. A K1-es az annyira nem is nagyon érdekel engem, inkább a K2-es. De sorsra hagyjuk és meglássuk, mi lesz belőle. Preteky prebehli veľmi hladko, čo len zvýraznilo vysokú úroveň organizácie a prípravy. Všetky disciplíny boli zvládnuté bez akýchkoľvek problémov, čo prispelo k výbornému priebehu podujatia a spokojnosti pretekárov i divákov. Martin, ako hodnotíš tieto preteky? Tak tieto preteky hodnotím veľmi pozitívne, preto lebo som bol 2 týždne chorý a trvalo mi dlhú dobu, kým som to všetko dobehol. A som rád, že som vybojoval z K1 3. miesto. Síce sme z K2 skončili 4., len
boli tam nejaké technické problémy, ale nerobím si z toho ťažkú hlavu a pokračujem ďalej. Preteky hodnotíme ako vysoko na úrovni. Počasie nám veľmi prijalo, čo sme sa obávali predpovedí počasia, že bude problém, hlavne pri južnom vetre, ale ideálne počasie, ideálni ľudia okolo a celkom to vyšlo. A zvíťazil Daniel Rybánsky, SKP Bratislava. Gratulujeme. Podarilo sa ti zvíťaziť v disciplíne K1 muži na 5-kilometrovej trati. Aké sú tvoje pocity po pretekoch? Áno, veľmi sa teším. Mám fakt radosť, lebo som, ako nemôžem povedať, že som to čakal. Čakal som, že by som mohol teda zápasiť o tieto prvé 3 miesta, ale mám veľkú radosť, lebo tak zlato je zlato a akože bolo to dosť ťažké, sa priznám. Som taký divný pocit v rukách, ale som veľmi rád, že sa mi to podarilo aj ten závet udržať a som spokojný a teším sa. Majstrovstvá Slovenska na dlhé trate 2024 nám opäť ukázali krásu a náročnosť kanoistiky. Tešíme sa na ďalšie úspechy našich športovcov a nové príležitosti na vodných hladinách Slovenska. Pre TV Drôt, Martin Mábik. Prosím, kto volá? Ahoj, to som ja Martin. Pamätáš si na mňa? Martin? Ten Martin zo škôlky? Áno, to som ja. Ako sa máš? Super, a ty? Žiješ stále v Piešťanoch? Jasné. Nechcela by si sa teraz stretnúť? Práve som v meste. Ty si v Piešťanoch? Jasné.
Vítajte pri diele našich minidebat a dnešnými hostiami budú dvaja Martinovia. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Takže ja som Martin Ilavský, som bývalým študentom tejto školy už dnes a bol som Ačkar, teda odbor informačné a sieťové technológie. Prečo vlastne som išiel na túto školu? Bolo to preto, že odporúčil mi to môj tato, ktorý je vlastne silnoprúdar, tak ma naviedol, že nech skúsim teda tú elektrotechnickú, nech si tam vyberem teda, aký obor ma zaujme. Mal som dve možnosti, buď multimédia, na ktoré ma zobrali ihneď, alebo informačné a sieťové technológie, na ktoré som sa odvolal a potom ma zobrali tiež. Tak som sa rozhodoval, viacej ma úprimne lákali tie multimédia, ale povedal som si, že chcel by som sa skôr asi venovať v budúcnosti tej sieťarine. Viem, že to zahŕňa aj programovanie a podobne, tak väčší zmysel som videl asi v tých sieťach. A ako si vnímal svoje štúdium, teda už keď si bol prijatý a následne už si prišiel do tej školy, prvé mesiace si sa nejako s tým oboznamoval, ako si to vnímal a celkovo ako to prebiehalo? No, zo začiatku ja som sem vlastne prišiel s tým ako 15-ročný chlapec, s tým, že vlastne po maturite, keď zmaturujem, tak vlastne ja už budem plnohodnotný sieťar, ja už budem vlastne elektrikár, ja už všetko budem, ja už nebudem musieť nič, ale potom vlastne teraz, keď sa na tom zostupu času tak pozerám, tak si hovorím, že neviem, v akom svete som žil vtedy a pochopil som, ako vlastne funguje to školstvo ako také, že vlastne škola môže dať tomu žiakovi teda nejaké skúsenosti tých učiteľov z praxe napríklad, ale hlavne tá škola tu je od toho, minimálne v tých odborných predmetoch, že naučí tých žiakov chápať veci, ako čo funguje, nejaké základy im dať, ale ak chce sa ten žiak venovať tomu danému oboru v budúcnosti, tak preto musí spraviť niečo aj sám. Je tam dôležité samoštúdium, alebo celkový záujem. Musí sa proste zaujímať a musí skúšať veci. Nemôže sa proste žiak spoliehať len na tú školu, že škola mu všetko dá do života. A ako dlho ti to trvalo prísť na to, že takto to vlastne funguje? Všetko, čo som potreboval pochopiť, som si tak pochopil asi na začiatku 4. ročníka. Som si vlastne uvedomil všetky tie veci, že spoliehal som sa aj na tú školu. A vlastne som si tak uvedomil, že aj keď boli nejaké chvíle na škole, kedy sme fakt celá trieda proste nadávali, že na čo musíme toto robiť, že to nemá žiadny význam a tak. Konec koncov všetko nám niečo do toho života dalo a som rád za každú jednu chvíľu na tejto škole. A zažil si počas štúdia nejaké tvoje, povedzme, že najobľúbenejšie zážitky? Nejaké situácie? My sme boli práve ten ročník, kedy sme nastúpili do školy a vlastne hneď sme sa vrátili naspäť domov k počítačom, lebo bola teda karanténa. Takže my sme vlastne sa ani nejako osobne nepoznali ako trieda a tohto som sa presne bál, keďže ja osobne nemám rád zoznamovanie sa s novými ľuďmi moc. Ale založili sme si teda triedny Discord, kde sme si posielali aj nejaké poznámky a veci do školy. Potom sme spolu samozrejme počas vyučovania aj začali hrávať hry. Boli tam aj nejaké vtipné chvíle, napríklad ja osobne som chvíľu niečo hral, potom som sa vrátil že na hodinu elektrotechniky a tam pani profesorka zrazu vysvetľovala Pythagorovú vetu, ja som nechápal, že vlastne prečo. A keď som sa spýtal, že jak sa dostala vlastne k Pythagorovej vete s odporou, tak mi povedali, že no vlastne keď si budeš nabíjať mobil, tak aby si vedel. A ja že super. Nevnímaš ako trochu škodu, že si našiel na tým multimédia, rozhodol si sa zvoliť napokon ten iný odbor? Z jednej strany si to stále vyčítam do dnešného dňa, pretože ja už od základnej som sa venoval úprave videí a proste v týchto multimediálnych veciach som sa dosť zaujímal a aj som sa videl v budúcnosti, len teda bál som sa práve toho, že či sa môžem dostať na nejaký vyšší post a že proste som bol neistý v tomto, že môže ma to baviť super, ale čo vlastne bude v budúcnosti stále neviem. Tak nakoniec som si zvolil tie siete, od toho prvého ročníka som ale si to strašne vyčítal, aj som rozmýšľal, že ešte prestúpim na tie multimédia, lebo proste to má to fakt veľký potenciál, ale neskôr som sa našiel aj v tých sieťach.
pretože neboli to len siete ako také, ale napríklad bolo tam aj to programovanie, bola tam tvorba web stránok, čiže proste super je na tejto škole, že každý ten obor zahrňuje viacej ako takých oblastí, tým pádom každý človek si tu nájde niečo svoje, čo by ho mohlo v budúcnosti živiť a baviť. Aká bola pre teba maturita? Stresujúca, nevedel som, čo mám očakávať, pretože ja som človek, ktorý ide na istotu najradšej, čiže vlastne nevedel som, čo mám čakať, bál som sa toho dosť, pretože nás dosť strašili tým, že boli sme ten koronový slávny ročník, takže my sme vlastne dosť vymeškali aj z tých základov, čiže veľkú časť toho sme ani nevedeli a báli sme sa teda, že čo, ale také hlavné, čo musí ten žiak na maturite rozprávať. Či povie blbosť alebo nie, proste nehovoriť iba, že neviem, pretože z toho vás už ani tá komisia nedostane. A určite to už aj viacerí žiaci počuli, že tá komisia tam není od toho, aby vám dali 5, aby ste proste išli pred z tej maturity, aby ste to nespravili, ale sú tam od toho, aby vám keď tak pomohli a aby ste išli teda ďalej. Takže napokon sa ti podarilo zmaturovať. Hej. Čiže už si čerstvým absolventom tejto školy. Je to tak. Ako to pokračuje v súčasnosti? V súčasnosti som už prijatý na výšku. Rozhodol som sa pre materiálovo-technologickú fakultu v Trnave, čo patrí teda pod STUčku. Pôvodný plán bol Košice na fejku, na kyberbezpečnosť, ale odtiaľ mi vlastne ani neprišli ďalšie nejaké informácie, papiere, čo som tam mal posielať. Do dnešného dňa ich stále nemám, tak som si povedal, že aj som to teda zhodnotil, že tú Trnavu mám predsa len bližšie a je tam aj to programovanie hlavné, takže ja si myslím, že tým, že už nejaké základy sme mali tu, tak že v tom sa asi teraz nejako vidím. A čo po škole? Po škole, dobre, že sa pýtaš, teraz akurát včera som bol prvýkrát na brigáde u takej známej, čo má vlastnú firmu a to je vlastne servis hardvéru a softvéru pokladní, čo vlastne zahrňuje aj sieťarinu, keďže niektoré tie pokladne sú poprepájané s rútrom a bla bla bla. A bál som sa toho, lebo zase som bol neistý, že vlastne nejaké základy z tej školy mám, ale proste vedel som, že neviem strašne veľa vecí. Prišiel som tam, zistil som, že sú to teda fajn ľudia a dosť mi tam aj pomohli. Vysvetlili mi, čo a ako funguje a dosť sa vidím v takejto tej technickej oblasti aj. Čiže buď teda to programovanie, alebo niečo takéto. Tu na alebo v zahraničí? To je tiež dobrá otázka. Ja si to viem predstaviť aj tuto na Slovensku, ale ak by sa vyskytla príležitosť ísť do zahraničia, tak by som išiel aspoň na pár rokov. Dobre, tak na záver ti prajem veľa šťastia a nech sa ti tvoje sny vydaria. To bol jeden pohľad a teraz si pozrieme pohľad absolventa multimédií Martina Boháča. Vítaj. Vítam. No takže, spýtam sa ťa na začiatok to isté ako tvojho predchodcu a to je, že prečo si sa vlastne rozhodol sem ísť študovať? Prečo? No, najprv ma zaujal ten názov multimédia, to ako bol nový odbor, čo sa otváral na SPŠke, takže som bol tým zaujatý, potom som si aj prečítal popis toho, čo to zahrňalo, to som si povedal, že idem to vyskúšať. Samozrejme, prihlásil som sa ešte aj na Gimpel, tiež na siete. Tam zobrali ma okrem Gimplu na siete a multimédia. Zo sieti som išiel na multimédia, neišiel som na siete. Takže možno aj ako tomu sa Martin dostal na siete, že som neišiel tedy. Uvoľnil miesto. A uvoľnil som miesto, hej. A tak zaujalo ma to určite, čo sa to malo študovať. Čo ťa z toho zaujalo najviac? Pretože multimédia nakoniec je veľký súbor všetko. Najskôr ma zaujala tá grafika, ale potom keď som začal študovať, som si povedal, že tak to asi moc není moja šálka kávy. Tak som sa skoro tešil na to video, natáčanie videa. Také. A čo ťa potom nakoniec počas tých 4 rokov bavilo najviac z tých predmetov? Alebo z tých oblastí? Určite to video ma bavilo najviac, keďže sme mali štúdio v dispozícii, viac sme už len asi len v poslednom ročníku, ale aj tak sme ho využili, takže určite viacej to video ma najviac zaujalo. Ktorá časť? No, robil som, že takého polovičného režiséra a strihača, takže také volačo. Scenáristu na to nemám fantáziu
alebo moderátora, na to zase nemám slovnú zásobu a zakoktávam sa strašne moc, takže... To nie si sám. No, však. Takže je to pochopiteľné. Máš s týmto aj nejaký spojený nejaký zábavný zážitok alebo spomienku? Tak určite nejaký zábavný zážitok bol vždycky, keď sme natáčali spolu diskusiu ako trieda, ako TV Drôt. Takže vždycky tam bola vždy nejaká sranda počas toho natáčania. Bolo ich strašne veľa, ale takú konkrétnu si asi nespomeniem. Takže... Ako vlastne prebiehalo to vytvorenie tej samotnej televízie, tej TV Drôt? Ako to prebiehalo? Sa ma pýtaš, ak na maturite teraz. No dobre, tak začneme tým, že vlastne boli sme rozdelení na spravodajstvo a na zábavnú časť. Mali sme Srvátku, to bola zábavná časť, a mali sme potom normálne spravodajstvo TV Drôt. Zase vznikalo to tak, že boli vždycky dvojčlenné týmy, ktorým sa dala nejaká úloha spraviť nejakú 3-minútovú reportáž z nejakej udalosti, čo sa stalo na škole. Bolo ich väčšinou 5, tie sa potom na konci vlastne pospájali, vždycky sa spravil scenár, nahovorili sa. Potom tam bola časť diskusie, kde sme vlastne pozvali nejakého hostia vždycky. Natočila sa pol hodina, alebo niekedy aj hodina, čo som vlastne musel okresať na pol hodinu, väčšinou som ich strihával ja. A vždycky sme mali k tomu aj na konci nejaké také menšie projekty, alebo také, že sme išli do minulosti, lebo v druhom ročníku sme mali k dispozícii aj kamery už, takže sme dávali nejaké také videá z toho druhého ročníka, akože úplne naše prvé, na to sme sa vždycky hanbili, keď sme to videli. A bolo to komplikované, ale nakoniec sa to vždycky podarilo. A kto prišiel ako prvý s tým nápadom, že mali by ste vytvoriť vlastne nejakú kvázi televíziu? Chrvalová. Ozaj? Áno, lebo sme mali mať v 4. ročníku ročníkový projekt. Vlastne celá trieda sme si mysleli, že to budeme robiť voľačo sami na svojom projekte, ale nakoniec sme odsúhlasili to s Pančokou, že vznikne takáto školská televízia a vlastne nám to uľahčilo celý proces tých maturít. Takže bolo to... Pančoka Chrvalová s tým začala. Keďže to bol taký skupinový projekt, dá sa povedať, že na tom pracovali viacerí ľudia. Boli popri tom aj nejakí ľudia, ktorí sa vyložene iba na tom vozili? Boli, nebudem ich menovať, ale boli, boli. A nebudem ich menovať, lebo aby som si... Ako ste to vnímali vy, ktorí ste napríklad na tom dreli, pracovali na tom? My sme si ich nevšímali. My sme si išli svoje a oni tam boli a nechali sme ich tam. Nebudeme vytvárať konflikty zbytočne. Dobre. A cítiš, že máš teraz aj vďaka tej televízii niečo viac do portfólia? Určite mám viacej do portfólia. Pomohlo ti to aj, povedzme, že na výšku, ak si išiel? Áno, idem na výšku. Určite mi to pomôže, napríklad do Žiliny potrebujem na portfólio, tam potrebujem portfólio, doslova. Tam je jedna úloha z toho, čiže určite mi to pomôže, keď im tam ukážem, čo som vlastne za rok skoro vyrobil. Takže určite to pomáha, veľmi to pomáha. A na tú univerzitu ideš taktiež asi predpokladám niečo s multimédiami. Áno, ten odbor sa volá také multimediálne technológie. Je to tiež takéto voľačo. Skoro to isté, ale trochu väčšie, trochu obširnejšie. Na čo sa tam tešíš najviac? Na čo? Asi tiež na takéto vytváranie videí, lebo to ma baví najviac, ale skorej za kamerou, a možno ešte aj za počítačom v réžii, než takto, takže také voľačo. Čiže nie je budúci režisér alebo kameraman? No, niečo z toho. Povedzme, aj. No. Niečo, taký mix medzi tým. Áno.
Ideš tam sám, alebo tam ideš aj s nejakými svojimi kamarátmi? Ideme tam s kamarátmi. My si tak povedali, že pôjdeme skúsiť na tie školy, uvidíme, čo to dá. A na jednu som už aj prijatý, viac menej, na UCM-ku, na masmediálnu komunikáciu. To mám také zadné dvierka, kebyže náhodou tá Žilina nevíde. Takže ale prioritou ti stále ostáva tá Žilina. Áno. Lebo to je viac menej také aj technickejšie, aj tie multimédia sú tam, než tá masmediálna komunikácia. Takže je to lepšie asi tá Žilina. Ak uvidím. Dobre, a teda po škole si hovoril, že by si sa chcel vypracovať na nejakú tú pozíciu, či už kameramana, alebo dajme tomu nejakého režiséra. Máš aj nejakú televíziu, alebo nejakú firmu, kde by si chcel vyložený spracovať? Alebo máš prípadne snahu založiť niečo vlastné? Skôr asi by som išiel do niečoho vlastného. To sa mi zdá akože celkom dobrý nápad. Vlastne tam mám tú slobodu toho, že ja si vlastne stanovujem, kedy čo idem natočiť a akú cenu, než byť pod nejakým šéfom, ktorý dáva strašne veľa úloh, čiže skrátka by som išiel do toho vlastného volačoho. A čo od toho očakávaš? Čo od toho očakávam? Peniaze asi. Ale nie, asi aj skúsenosti, že tam sa môže stať hocičo, že mi technika nemusí ísť a potrebujeme to rýchlo natočiť, alebo takže skúsenosti asi skorej. Čiže asi niečo na štýl nejakej televízie? No, takého vlastného štúdia. Čo by ste dodali na záver? Tak ja by som povedal asi, že netreba sa nejako vyslovené, že drviť, že úplne všetko proste biflica a podobné veci, pretože veľa ľuďom z toho môže až preskočiť. Ale aspoň teda mne z vlastnej skúsenosti stačilo proste byť prítomný na tých hodinách, počúvať tam a snažiť sa to pochopiť. Netreba si ani písať, že vyslovené všetko, čo ten vyučujúci povie, iba proste tie hlavné body a to už potom s tými informáciami dokážete pracovať, ako len chcete. Takže to je asi všetko. Ďakujem. Martin, máš niečo, čo by si doplnil? Čo ja viem. Tak tiež sa toho netreba báť. Nie je to až také hrozné. Nikto nekúše, hlavne na maturite. Takže nie, že netreba sa učiť, ale aj treba sa aj veľa učiť, ale ináč nemám k tomu čo dodať. Dobre, tak ďakujem obom za vaše výpovede a ďakujem, že si sledovali náš dnešný diel a teším sa na vás aj na budúce.